Takže zdravím všetkých divákov, je 7. septembra 2014, my sa nachádzame v Žaškove, v slovenskom pohári v motokrose, zároveň v 4. kole Lumart Cupu 2014. Túto krásnu pôdu nám pripravil Štefan Cvitko mladší, takže máme sa na čo tešiť. No a keďže sa dnes Žaškove jazdí predposledné kolo regionálneho pohára Lumart Cup 2014, ide nám tak povediac do tuhého a jazdci začínajú taktizovať boji o cenné body do celkového poradia. Poriadateľ má dve poznámky, ktoré vám poviem. Tak ahoj Štefan, chcel by som sa ťa opýtať k trati nejakých pár otázok. Čo sa ti na nej páči, ako prebiehala úprava a čo je také nejaké zradné na tejto trati? Približ to divákom. Tak ahojte, vítam vás tu v Žaškove. Príprava prebiehala tak, buldozer, zavlažovanie, snažili sme sa do včera, do neskorých hodín zavlažovať, vedeli sme, že aby sme si mysleli, že má byť pekne a je, takže po obede sa bude možno trošku prášiť, zatiaľ je ideálny podklad, trošku sa to pomaly rozbíja, ale zradne nie je nič, všetko je bezpečné, skoky porobené, takže ja si myslím, že závod by mal prebehnúť tak v poriadku. Tak ďakujem ti Štefan a veľa šťastia do zapolenia. No ďakujem, držte palce. Ahoj Janko, chcem sa ťa opýtať, ty ako neohrozený jazdec svojej kategórii momentálne na vedúcej pozícii v tomto Lumart Cupe 2014, ako sa cítiš, dotiahneš to do víťazného konca? No tak dúfajme, že áno, je tam náskok nejaký, išiel som všetky závody. Jeden z chalanov, ktorý je za mnou tu nie je, Gordán Peťo, a ostatní tu sú, takže bude čo robiť, udržať sa pred nimi, lebo tam mám nejakých 30 bodov náskok, čo za 2 preteky sa dá samozrejme stiahnuť, takže posnažíme sa. Dobre, a čo sa týka tvojej kvalifikačnej jazdy, kvalifikačného tréningu, zajazdil si tretí čas. Ako ti sedí táto trať? Čo si myslíš o finálovkách? Ako to bude vyzerať? No tam rozhodne aj kondička, lebo je to dosť členitý terén, 450-ka tu vyťahá ruky riadne. Trať je vynikajúca, perfektne pripravená, nádherné skoky. Mal som obavy trocha z tých skokov, ale všetky sú úplne perfektne zvládnutelné, aj na našej úrovni jazdeckej. Takže dúfajme, že budem niekde vpredu. No. Takže Janko nám asi zabojuje dneska, aby si nazbieral ďalšie body do celkového poradia Lumart Cupu a samozrejme slovenského pohára. A my mu budeme držať palce v ďalšom pretekaní a vo finálových jazdách. Takže díky za rozhovor Janko a držíme ti palce. Ďakujem pekne. Takže na prechádzke v DPS som stretol Mareka. Čau Marek. Čau. Chcel by som sa ho opýtať tým, že je vedúci pretekár v slovenskom pohári a v Lumart Cupe na druhej pozícii naháňa ho Niko Redaj, že či je to pre neho veľký tlak sa s ním naháňať, alebo ako to on cíti? No tak je to pre mňa veľký tlak, preto som dneska prišiel, mal som pokazenú motorku, tak som si musel požičať, aby som sa mohol zúčastniť. Takže vidíte, aj taký je to osud pretekárov, že musia na cudzom náčiní pretekať, takže je tu malý handicap, jeho mašina. Sledoval som tvoju prvú finálovú jazdu, zajazdil si tretí flag, fajn, malý handicap motorka. Niko Redaj dotiahol z nejakej osmičky na teba, ako to vidíš na túto jazdu, teda na tú druhú finálovú, ako to pôjde, čo myslíš? No tak bol by som spokojný, keby aspoň skončím jak v prvej jazde a Niko keby je za mnou. Takže ambície tu sú, dúfam, že obhájí, držíme mu palce, ďakujeme za rozhovor a pozdrav ešte divákov. Čaute všetci. Takže Radko nám to tu vyhral suverejne, bola to veľmi pekná jazda, je vedúcim pretekárom Lumart Cupu a slovenského poháru tohto roku. Ako to vidíš, ako sa ti páčila trať, čo dnešné tvoje zápolenie, čo nám k tomu povieš? Trať bola prichystaná super, chcelo pršať, ale vydržalo to. No a prvá jazda sa mi moc nepodarila, šiel som prvý a hneď po takých 10 minútach som spadol, som zaváhal, prepadol som sa na druhú priečku. No a tak som aj došiel. Trošku sme mali technické problémy s motorkou, ale tie sme odstránili a šlo sa na druhú jazdu. A tak ako sme videli, druhá jazda ti vyšla super, takže si myslím, že si dobre dobojoval a gratulujeme ti k výsledku. Ešte pozdrav všetkých divákov a držíme palce do ďalšieho, teda posledného kola Krechneci, ktoré nás dúfam poctíš svojou návštevou a prídeš to obhájiť ďalej. Určite tam prídem, zdravím všetkých.
Tak som tu dobojoval a mne neostáva nič iné, len vás pozvať 14.9. na posledné kolo Lumart Cupu 2014, ktoré sa uskutoční pri Košiciach, Kechneci, kde si to mladí borci v kategórii MX65 rozdajú v Slovenskom národnom majstráku o tituly, takže bude na čo pozerať. Samozrejme, uzavrie sa celý pohár bodovo a budeme vedieť celkových víťazov Lumart Cupu 2014. Teším sa na vás. Čau. Tak čau všetkým našim divákom. Je 7. septembra 2014. My sa nachádzame v Žaškove na motokrose národov. Dajme ešte raz. No a keďže sa dnes v Žaškove jazdí 4. kolo regionálneho pohára Lumart Cup. A keďže sa dnes jazdí v Žaškove predposledné kolo regionálneho motokrosového pohára. No a keďže sa dnes v Žaškove jazdí predposledné kolo regionálneho pohára Lumart Cup. Raz, dva. Takže z mestskej časti oblasti rozdelenú na viacero častí prichádzajú zas tí častí, ktorí majú štýl sebe jasný, pre iného šťastný, pre iného strašný, ale staré ľudia, ktorí majú v hlave svoj cieľ jasný, žijúci tak, ako doba dá, nevozia sa v autách masný, po dobre urobených dievčatách čumiaci chlapci s otvorenou hubou, zamutou tmavou pokožkou. Lumart Cup.